V nemocnici Bory v rámci gynekologicko-porodníckeho oddelenia sa venujeme liečbe endometriózy a endometrióznym cystám. Endometriózne cysty sa nachádzajú na vaječníkoch a často bývajú odhalené pri preventívnej prehliadke. Avšak endometriózne cysty často bývajú iba špička ľadovca. Endometrióza je systémové ochorenie a môže postihovať napríklad močový mechúr, črevo alebo aj sakrouterínne väzy. Pri operáciách endometrióznych cyst vieme využiť viacero metód. Endometriózne cysty operujeme strippingom ovária, to znamená vybratia lôžka cysty, čo je zlatým štandardom, ale zavádzame aj nové operačné techniky ako laserovú abláciu. Tým, že používame komplexný prístup, hodnotíme ovariálnu rezervu u pacientok pred a po operácii. Touto metódou sme operovali 21-ročnú pacientku, ktorá mala endometriózne cysty na oboch vaječníkoch. Zvoleným postupom sa nám podarilo ošetriť endometriózne tkanivo a zároveň zachovať čo najväčšie množstvo vaječníkov. Moderné výkony ako laserová ablácia dokážu pacientkám priniesť účinnú liečbu s ohľadom na ich budúcnosť a na plánovanie ďalšieho tehotenstva.